Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. A toto je druhý diel nášho Minecraftu. A dneska ideme stavať dom. Keď si hovorím, ja už proste nebývam inde. Hrali sme off-screen, takže mimo kamery a našiel som si dom, kde budem robiť. Pozerajte. Teraz ty sám pamätáte. Určite sa pozrite na prvý diel Minecraftu. Tu je jeden veček. Tiež taký. A toto je stajňa preku. Ja som steny robil, ale ja ju nechcem, ja si postavím vlastnú. Takže toto nechcem. A idem vám ukázať, kde budeme mať dom. Dom budem mať trocha ďalej. Nebude to... No. Nebudem vidieť na vesnicu, ale to nevadí. Tuto nechám na záky. Ne. Dobre. Nice. Nejde mi to. Pozrite si to posledne, kde je prvý diel. Tam sme všeličo robili. Tuto vlastne má také skladičky. Trocha mi to seká. Tak, nejde. Mám už mám aj nového kamaráda. Rád s nami nehrá. Možno ďalší. Môj nový kamoš je tento psík. Toto mám vianočný. Ja som preskúmať a našiel som síra a cinabary a sírový špíš a tu. Mám miliardu skla na to. A to mám metódy na to websa. Takže hral som dosť. A my sa ideme vrhnúť na dom. Naša priorita dneska bude dom. A myslím si, že priorita je bezdám. Vykraftíme si a položíme prvé dva bloky nášho domu. Nice. Takto budeme celé stavať. Budeme to hrávať. Napíšte komentárov, jak stále hovoríme, v minulom diele som to hovoril, aký mod máme pridať. A potom ešte do komentárov napíšte, koľko dielov chcete. Ja som si to... Čakaj. Ja som si to už takto rozkopal. Takto malé robíme na to. Aby som to nemusel ako platiť na video. Takže... Nice. Ja plánujem na ďalší diel robiť sový dom. Aby aj psi mal. Nerob. Ľudia. My sme sem pridali také zvieratka. A tam, neviem, jak sa mi zvieratka, ale tam je také zviera, ktorému idete. A to zviera vám dá jed. Ja to nesnášam. To je taký... Ne. Les.
postovaný. A teraz sa dostať. Ideme sa dostať. Prečo som Prečo dom zo skla sa spýtate si procentne? Prečo dom zo skla? Zo skla z toho, že zo skla budem vidieť všade. A môže tam niekedy aj môj psík. Takže nice. OK, ďalší základ budem postavať. Toto sme už dosť docela pod mapou. Takže není to moc dobré. Tu mám bloky. Kreatívne to nehráme, sa. Vlastne budem hrávať off-screen. Takže tešte sa na ďalšiu časť, lebo tam bude dom pre budú pre neho. A potom ďalšia časť bude o tom, že budeme robiť stajňu pre kone. Máte sa na čo tešiť určite. Dneska dostávame ten domček. Prečo to robím takto dlhé? Sa môžete aj pýtať. Takto do zeme je to dobré, aby som to ťahal hore, lebo tam budú zase tí stromy. A vlastne ja budem mať toto spodné patro, poschodie, a potom budem mať jedno hore. Toto spodné, neviem za koľko to robíme, dúfam, že to znie za nejakých 10 minút. Akože to spraviť. A ďalšia časť, čo budem robiť aj psíkovi budú, keď mi dostane čas, lebo títo diely budú mať 20 minút, aj viac, aj menej. Podľa toho, koľko mi ostane času po tej bude, tak potom môžem spraviť aj interiér. Takže interiér bude vianočný. To si asi mohli čakať. Teraz potrebujem schody. Ne, reblík. Nepíšem, mohol by prestať hávkať. Ty. Tu máš. Aha, dobre, ja to skoro mám. Ja ten reblík dám asi sem, prosím. To som najdobre. Tak tuto nemôžeme dať. Musíme zničiť, sem dáme drevo. Lebo ono nám to nepôjde. Skrz toho, že na sklo sa nedá položiť reblík. Keby nám ani na toto nevystačilo. No na toto by nám to malo vystačiť pár stakov. Ale proste dúfam, že nám to vystačí.
ľudia, chápete? Ja sa snažím všetko vykopať pod tými schodami a teraz som si všimol, že tam je hlina. GG. Nejak dávajte odber a like. Máme 31 odberov. Takže dávajte odbery a lajky. Minulé video, čo som pozeral, tak má 69 vyjadnutí, ale mohlo by to aj viac mať. Akože nehovorím. A tak. OK, podlahu už máme. A keď stihneme, možno aj túto spraviť interiér. Počkajte, sorry. Toto ospravedlňujem sa. Píšte teda do komentárov, aké mody mám pridať a koľko teda dielov chcete. Alebo diely nemusíte písať. Dielena. To ja už celé leto mám na natáčanie tak. Koľko stihnem letia. Možno aj mimo leta. Ľudia, fakt sorry za to sekanie, ale fakt herný počítač 144 Hz, ale stále to seká. Hlavne na Minecrafte. To vlastne môžeme mať nejaký to môžeme mať posteľ a také veci a hore môžeme mať vianočný stromček a tak. Môj pes, keď počujete, tak on robí stále také zvuky, jaký by zomrel, alebo čo. Come on. Už mi to moc neseká, nice. Rýchlo ideme ešte postavať tú podlahu. A zase mi to seká. Jasné. Tu mám za chvíľku tú podlahu. Bo viete, budem keď robím toto dom zo skla, budem vidieť aj dole, pod seba, že čo mám domom. Psovi spravím takú väčšiu budu. Spravím anketu, že aká sa vám viac páči. A môžete vybrať sami. Máte na to 2 dní. Takže vyberajte budu do Minecraftu a povedzte mi, napíšte do komentárov, že či mám postaviť Gemini, alebo proste AIčko mi dalo Juraja Skrkovského postavu v Minecrafte. Viete, že keď máte Juraja Skrkovského v Minecrafte. Dalo mi to Jurajovú postavu, tak aby som videl. A že keby chcete, tak môžeme postavať. Môžeme postavať aj hokejové ihrisko a také veci. Sklo. Toto. Lát bude ťažšie naťažiť, ale naťažím. Niekedy, neviem kedy, ale nie je to ťažšie.
dneska mi došiel na 57 Brawl Starsko komentár, že dobré video. Mal som síce zlý názov, som nevedel, keď sa tu píše, tak komentári mám opravoval. Ale napísal mi k tomu, že zlý komentár, ja si ho pôjdem popraviť ešte, ale že dobré video. Tohle tu mám napísané, ale že dobré video, tak nice. Napísal. OK, máme to. Teraz si zober postiel. Môžeme ísť dole. OK, postiel si spravím takú väčšiu, to môžete tiež posúdiť na ankete, že akú postiel budem mať. Tomuto Fikovi tiež budete súdiť, akú budem mať. A tu máme vianočné veci už. Čo mám zobrať? Ja by som zobral toto. Lebo 4 rohy, 4x4. Počkej. No to roh nebude vychádzať. Dobre. 4x4. Takto, keby to dám do rohu. Tak. A ešte mi zostanú 3. Takže nice. Tu som sa pomýlil so sklom. Nice. A takto by to mohlo byť, alebo keď utkám sem. No, takto. OK. Teraz zase do väčších vecí. Zoberiem svetielka týto aj týto. Na každú stranu dám dve. Takto dve. Postiel si dám, počkajte. Dobre, ľudia. Teraz sem. Ne. Nie. Tam dobre. Tuto. Sorry. Kašlem. Dlho. OK. Teraz. Tuto. Do rohu. Dáme. Takto dáme. Toto drevo. Normálne. Tak dobre šupnete. Na lobby. Ne, ja som videl sklo. Dobre, nejde. Tak. To som nevedel. OK. Dáme do rohu. Ja robím interiér taký akože previzorný, ktorý nebudem jasne, že máte. Dobre, to nevadí. Začneme robiť kúsok aj tohoto. Dáme teraz viac asi 5 blokov. 2, 3. Hej, 3, 4, 5. Dáme 6. Strecha bude normálna, dreva. Toto nerobím, lebo sa zabijem.
zle. Teraz čo môžem mít? Áno, mám miliardu kostí. Ale som zavial toľko. Kostlutov. Neviem, čo má už. Takže, čo tu máme? Máme tu blbosť, ktorou sa posúpe. Lampost, svetielka. To si môžem zobrať. Oni sú dva druhy, že zoberieme jeden, dáme ho sem a druhý tu. To je so svetielkami, dáme sem. Fúj, psíček. Zimka tiež. No. Teraz. Tu máme dáčeky. Tu máme plišákov. Tých si zem. Plišákov dáme tuto vedľa dverí. Jeden plišák. Druhý plišák. Dobre. To sú nejakí ľadoví medvedíci, to som našiel. Snehuliaková hlava. Zoberieme toto. A toto. Takže prvú lampičku môžeme uložiť sem. 2, 3, 4, 5. OK. Prvá lampa. Ideme dole. Druhú dáme sem. To sú tie vianočné módy, čo sme pridávali v prvom diele, ešte cez neho, ja som to vystrihol potom, lebo nám bolo také zlé. Dáme to sem. Raz, 4, 5. Ešte máme jedenkrát 5. Vložíme dole a zamiem sa. Neviem, kam mám dať, lebo tu sú všade stromy. Dáme ju sem. Nice. Fakt nice, toto milujem. Dobre, áno. Teraz práve na druhú. Nice. Ne. To je nastavený. Ja nemám nastavený spam point. Ale vecičku mám. Dobre, tak sa ideme vrátiť domov. Ja vám dám. Nie. Pozerajte aj na kanál na WhatsAppe. Hokejisti youtuberi. Aj tam dávať tú anketu. Podľa toho. Vyberám to všetko z Pinterestu. Pinterest je dobrá stránka na vyberanie vecí. Nejakých. Takže nice. Na ďalší diel budeme hľadať no. Neviem kedy, ale budeme 100% budeme si hľadať koníkov, lebo koníci sú najkrajší. Asi. Najkrajšie stvorenie sveta. Takže no, pre mňa je to tak. Vidíte, to bol krásne zo spodu. Ten dom. Je to nice. Ja neviem prečo.
Ja si musím dať schody, lebo ja to nevyskočím. Nice. Toto už. Koľko snehu napadalo. Nevyskočím to. A tuto už mám schody a to som použila asi 30 schodov. 30 schodov max. 30 schodov najviac, takže tak. Musím si spraviť aj strechy. Nie. Nedávam to. A bez strechy to nejde. Dáme foto. Lidičky, dáme foto. Oka dáme foto. Dáme foto takto. Ne. Dáme foto z domu. Tu jak mám? Vysoko. A ideme sa fotiť. Máme fotku. Nice. Kde moje zimka? Kde? Nemám moc skla už. To som nečakal. Chudáčik. Ja tomu psíkovi postavám asi budú tak, že ju bude mať napríklad tuto, alebo tuto. A vlastne budem môcť za ním chodiť. Podľa toho, ako vy vyberete budú. Dám tam takú menšiu a väčšiu. Takže ideme niečo pozrieť. To by bol asi pre tento diel koniec pre dneska a vidíme sa u ďalšieho dielu. Dávajte odbery a lajky. Musíme dať 50 odberov. Takže dávajte odbery a lajky. Máme 30, takže som slúbil za 30 odberov so sústredencov video. Otváram hokejové kartičky. A tak. Takže majte sa dobre a